Slovanec futbalového klubu Tatra Kisáč začínal vo veku 6 rokov. Hral predtým Kohútikov domáceho klubu. Postupne začal bojovať o stabilnú pozíciu, pokým si jeho úsilie nevšimli iní tréneri z novosadskej obce. Futbal som začal trénovať, keď som mal 6 rokov. Vtedy som bol ešte hráč. Hral som za futbalový tým Tatru. No a každý deň som sa zlepšoval, spoznával nových priateľov, kým prišiel jeden deň, keď som mal mať zápas proti futbalovému klubu Novému Sadu a rozhodol som sa, že budem brankár. Prišiel som tak asi okolo 7-8 večer domov posle tréningu a vravel som rodičom, že chcem byť brankár a že mi musí ísť kúpiť rukavice. No a v Kisači to nemôžu kúpiť, takže museli ísť do Nového Sadu a tak sme ich kúpili, aj potom keď sme sa čak vrátili, tu sme si ľahli spať, aby som si odýchol za zajtrajšok. A tak sa mi podarilo dobre brániť proti futbalovému klubu Novému Sadu a tréner si ma všimol a aj ma zavolal. Po príchode do futbalového klubu Nový Sad v silnom kolektíve sa rýchlo zorientoval. Od trénerov dostával dostatok priestoru a tak mohol svoj talent rozvíjať už v sezóne 2012-2013. Cítil som sa veľmi pekne a nemal som ani potuchy, že sa mi otvorí takáto príležitosť. A vtedy, keď som už prešiel do Nového Sadu, uvedomil som si, že keď narastiem, že chcem byť známy futbalista a že uspiem. No, tam sme mali náročnejšie tréningy ako v Tatre. A usiloval som sa čím viac, poznal ďalších kamarátov, privítali ma veľmi pekne. Ako často ste tam trénovali? Tam sme mali tréningy každý druhý deň. Ako stabilná brankárska jednotka v roku 2012 na medzinárodnom turnaji v Novom Sade, ktorý organizoval futbalový klub Červená hviezda, výbornými výkonmi hráčom dopomohol vyhrať a z 10 tímov obsadiť prvé miesto. Na tomto turnaji vyhlásený bol za najlepšieho brankára. O rok neskôr futbalová zostava futbalového klubu Nový Sad sa dostala do finále zimnej ligy v Indii, kde sa mladému kolektívu podarilo zakotviť na prvom mieste. Igor ako nádejný brankár svoje zručnosti preukázal i na turnaji v malom futbale v Petrovci, kde bránil pre Kisáčskú Tatru. Zase bol bohatší o nové skúsenosti. Turnaj absolvoval ako najlepší brankár. V marci v roku 2014 mladé talenty zohrali viacero kvalitných zápasov. Súperili s vrstovníkmi z Bežky, ktorých prekonali výsledkom 2-1. Ťažkosti im nespôsobil ani finálový zápas, ktorom boli silnejší od hráčov školy futbalu z Indie a Nového Sadu. Vyhrali 9-2. Igor je veľkým prísľubom pre budúcnosť futbalu, ktorý sa čoraz viac orientuje na výchovu mladých. Potenciál mal dotiahnuť to ešte vyššie a tak sa dostal medzi Kohútikov futbalového klubu Vojvodiny. Začiatky boli oveľa ťažšie, veľmi bolo náročné. Neprichytili ma baš, ostatní hráči boli lepší, ale som sa usiloval, dal som všetko od seba. Posle som sa aj s nima skamarátil, upoznal som ďalších trénerov, veľmi som sa usiloval, tréningy boli oveľa náročnejšie. Aj tam sme mali každý deň tréningy. Ako vyzerá jeden tréning? Tréningy sú veľmi ťažké. No, prvo musíme tam byť 45 minút pred tréningom, aby sme sa prevyzliekli. Hlavný tréner z Indie rozpráva nám teóriu futbalu. Potom my brankári odídeme trénovať s brankárskym trénerom. Posle odídeme k kondičnému trénerovi a na kraji si zahráme futbal s hlavným trénerom. Tréningy tak trvajú asi o hodinu a pol. Máš podporu rodičov? Mám veľkú podporu rodičov. Myslím, že by bez nich ani to neúspel. Môj prvý turnej s Vojvodinou bol v Čákovci v Chorvátsku. Tam sme zvíťazili prvé mesto. Začiatkom bežného roka priaznivci Vojvodiny hosťovali v Nemecku na tradičnom turnaji mladších kategórií Pohár Verein Service. Pod vedením troch trénerov červeno-bieli boli najlepší z 32 futbalových celkov a zaslúžene získali pohár. Výsledok ich práce je pozoruhodný vzhľadom na to, že sa turnaja zúčastnili i Kohútikovia z klubov, ako čo sú Bayern Mníchov, Schalke, Fiorentina, Kluž a iné. Najvzácnejší pohár a medaila mi bola v Nemecku. Ako vyzeral ten zájazd do Nemecka?
No, cesta bola náročná, keď sme stihli, pekne nás privítali, vyskúšali sme tú sálu a bolo veľmi krásne. Kde ste boli ubytovaní počas tohto výletu? Ubytovaní sme boli v súkromných domách, tie rodiny nás veľmi pekne privítali. Ako vyzeral jeden deň v tom Nemecku? Ako často ste tu natrénovali a ste mali možno aj voľný čas? Ako ste to využili? Voľný čas sme mali prvý deň, ako sme dotestovali, a druhý deň sme mávali 5 zápasov na deň. Bolo veľmi náročné a slobodného času sme ani baž nemali. Boli tam 8 grupov. Prvé dve mesta z grupou prechádzali ďalej. My sme boli druhá grupa a tam sme prehrali proti známeho klubu Šalkeho. A ďalej sme všetky zápasy vyhrali. Boli sme veľmi, veľmi dobrá ekipa a sme zvíťazili prvé miesto. Ako reagovali domáci fanúšikovia, keď zvíťazil váš tým? Nebolo im všetko jedno, ale gratulovali nám. Boli sme veľmi šťastní. Nemohli sme si ani zamyslieť, ako to veľmi pekne bude, keď zvíťazíme prvé miesto. Ako sa ti páči Nemecko ako štát? Nemecko je ako štát veľmi krásne. Ubytovaný tam, kde sme boli, bolo na veľmi pekne zriadené domy, veľmi krásne. Igor sa futbalu venuje dušou a srdcom. Vedomý je, že si táto športová aktivita vyžaduje veľa námahy a voľného času. Keďže je žiakom 7. ročníka základnej školy Ľudovita Štúra v Kisáči, nezabúda ani na svoje školské povinnosti. Prekvapuje, že má i veľmi blízky vzťah k hudbe. Usilujem sa, aby som bol čím lepší aj v škole, ale prvý mi je fotbal a myslím si, že budem aj v škole lepší. Voľný čas nemám ani tak veľa, ale keď sa nájde, tak hudiem klavír. Keďže pomaly sa blíži koniec tvojho školenia na základnej škole, už si pouvažoval o ďalšom výbere strednej školy? No, myslím, že sa zapíšem do Zmajovinej, sportský smer, a fakultu by som chcel zapísať div. Určite máš vyššie ambície, neplánuješ zakotviť tu na Radiba pre tento klub, kde by si sa chcel ďalej dostať? Už teraz ma pozvali do reprezentácie Vojvodiny. 4-krát som hral za túto reprezentáciu a vyššie ambície sa mi, aby som sa dostal do európskych klubov, ale najvyšší sen by mi bol, keby som hral za najlepší klub na svete, Barcelonu.